Ahoj všetci! V Loxon venujeme 85% úsilia vývoju nášho bezplatného softvéru na programovanie automatizácie domov a budov. Inteligencia nášho softvéru je to, čo robí náš systém jedinečným. Aby sme rok 2023 uzavreli vo veľkom štýle, do konca roka vydáme ešte jednu aktualizáciu ako pre config, tak aj pre aplikáciu. Táto aktualizácia prichádza s niekoľkými úžasnými novými funkciami. Poďme sa na ne pozrieť. V tomto roku sme výrazne skrátili oneskorenie medzi vydávaním aktualizácií pre náš config a aplikáciu, takže užívatelia, Loxon partneri a koncoví zákazníci môžu využívať novo vyvinuté funkcie oveľa rýchlejšie. Pokiaľ je v sieti použitých viac wallboxov, vyžadujú budovy zvláštnu ochranu proti preťaženiu. Presne to zaručuje nový funkčný blok Wallbox Manager. Záťaž je inteligentne rozložená a budovy, káble aj prívodné vedenia sú chránené pred preťažením. Distribúcia energie je rozdelená do dvoch režimov nabíjania. Inteligentné dynamické nabíjanie, ktoré využíva plný potenciál fotovoltického systému a spravodlivo rozdeľuje energiu medzi všetky wallboxy. Druhý je režim Prio, s ktorým je pripojený wallbox uprednostnený a dostáva maximum dostupnej energie. Wallbox Manager je tiež možné použiť na zavedenie účtovania, rozdeleného na ceny za ekonabíjanie, komfortné nabíjanie alebo dokonca za odstavenie. So skupením všetkých wallboxov do centrálneho správcu wallboxov ušetríte mnoho hodín programovania, ktoré ste predtým museli venovať všetkým wallboxom zvlášť. Dôležitou súčasťou Loxon Configu je možnosť ľahko a rýchlo zistiť, či všetky komponenty fungujú a sú správne nakonfigurované. Naši partneri môžu pri odchode zo stavby spustiť kontrolu stavu a okamžite zistiť, či všetko funguje alebo nie. Kontrola stavu predtým zahŕňala diagnostiku 3, link a R a teraz bola rozšírená. Odteraz bude miniserver tiež kontrolovať, či sú správne nakonfigurované DNS a sieť, či funguje Remote Connect a či je v poriadku SD karta. V mnohých inštaláciách Loxon sa tablet používa ako centrálny prvok prostredníctvom aplikácie. To platí aj pre Loxon Campus a pobočky Loxon po celom svete. Teraz sa teda môže stať, že sa jeden užívateľ prihlási alebo zavrie aplikáciu, prípadne tablet aktualizuje alebo reštartuje. Ďalší užívateľ potom na tablete nenájde rozhranie aplikácie, na ktoré je zvyknuté alebo ktoré očakáva. S verziou konfigu a aplikácie je možné tablet, či už so systémom iOS alebo Android, integrovať do konfigu ako zariadenie Loxon a prepojiť ho s miniserverom pre jednoduchšie ovládanie. Napríklad môžete definovať predvolený bod aplikácie a konfiguráciu ambientného režimu tak, aby sa vždy zobrazovalo to, čo chcete, aj keby bol tablet vypnutý. Môžete tiež zobraziť stav nabíjania zariadenia v aplikácii Loxon, nastaviť jas displeja a mnoho ďalšieho. Bez ohľadu na to, či ide o bezpečnostné alebo štandardné oznámenie, zazvonenie na zvonček alebo poplášny systém, pokiaľ išlo o zvuk, oznámenia z aplikácie Loxon boli doteraz väčšinou spracovávané rovnako. To sa s novou verziou konfigu a aplikácie zmení. Teraz sa budú rozlišovať rôzne typy oznámení, čo sa prejaví odlišným tónom oznámenia pri každý prípad. Po novom sa oznámenie delí na alarmové bloky, zvonček pri dverách a štandardné oznámenia. V systéme Android môžete teraz ignorovať funkciu nerušiť prostredníctvom kanálov oznámenia v nastavení operačného systému. V systéme iOS budete v budúcnosti dostávať bezpečnostné kritické oznámenia z alarmu proti vlámaniu, požiaru a úniku vody a časovo obmedzené kritické oznámenia z interkomu, aj keď ste v režime sústredenie. S najnovšou aktualizáciou si do novej verzie Loxon Config App našli cestu aj produkty, ktoré boli predtým dostupné iba v beta verzii, ako napríklad DALL-E Air. V rámci tejto aktualizácie bolo tiež opravených niekoľko chýb. Všetky zmeny nájdete ako vždy v podrobnom zozname zmien. To je odo mňa pre dnes všetko. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte nám palec hore a prihláste sa k odberu nášho kanála, pokiaľ ste tak ešte neurobili. Ďakujem za pozornosť, už sa nemôžem dočkať, až sa uvidíme na budúce.